Lídia! Dobrý deň. Dneska budem hrať... vy ma nepoznáte, lebo ja som akože nový začínajúci youtuber, ale budem veľmi dobrý youtuber, hej. A toto je Win Mobile Port a to je FNAF, ale to je taký horor. Už som to hral, musím povedať pravdu, že to je nie je to ťažké, ale je to strašne milé. Okay. Warning. This game contains flashlights. To viem. To je po rusky. Nekonečné peklo u Freddyho. Tak, presne. OK, čo chcem? Film Hearts. Chcem... A môžem dať na budúce. I have misfortune snuck up on you and you've been dropped down to hell. OK. Ja som to hral ešte, ja neviem, jak to vyšlo, ale ja si z toho nic nepamätám. Čo tu je? Kámo. Dobre, ešte nechce sa mi hrať. Čo? Oni sa už pohli? Sú tu. Čo tu je? Freddy sa pohol. Čo? Kde som? Chica? Ne. Bonnie? OK, čau. Nechcem ťa vidieť už nikdy v živote mojom. Ešte tam? A to je ešte len medium. More. Čo bude hard? No jasne. Poď preč. Čo? Čo to bolo? Tu je Bonnie! Ešte stále tam, Freddy. OK. Čo? Počkať. Diečika. Olišo? To je ešte len jedna noc? Toto. Kde je zase Bonnie? Tu je Bonnie. A Chica. Fuj, taká si otrasná, že nefungovala kamera na chvíľu. Čo? OK. Čo ma zabilo? To bolo asi Foxy, podľa toho. Dobre, poďme. Ale prečo sa tu hýbe Freddy, keď má ešte len noc jedna? Čo tu je? Bonnie, poď preč. Nemám ťa rád, choď preč. Až ma dusí z tých debilov. Čo? Čo? Obráliš. Čo? OK, ale ja chcem. Kasien! Kamo, ja viem, jak to vyzvú, ja viem, lebo ja som taký strašný pro na livingovaní hier. Pozri. Aha, dobre. Ideme znova. Easy.